si sa blbě slovo. Mě to dá na pohodičku. No dále stále. Ještě všechno si hovorí, to už tady jde, no nechá. Ano. Ale brutálne. Víš, mu to oči vyvedá, halušky. Nie. Flešný stav. Veľmi. Brutálne, ale čo? No, stokolo, to je čo? Nevečer, ale to Musím sa smiať, to prečo? piče. Ale takto, kámo, ty si fakt? Brutálne, ale že? Ale to ja to nechcem. Ty Halušky. Kámo, čo to je? O to to ale. Ty si fakt. Koľko minút to bude? 10, Koľko to život? 5. Nie. Co to už nechcem. Pravda zabijem ťa. Ale nie, to si brutálne to je. Čo vidím? Všetko, že? Tak si to ide. Musím sa ujebávať, ty si totálne fakt, ale ja sa bránim tomu. Dobrá, ja som že si koľkoček sa ujebávaš, to brutálne. Hodné halušky. Ty si fakt, to sa ti vráti. Nemôžeš zatvoriť oči. Čo? Ja si nemôžem zatvoriť oči, inak schopím od smiechu. Co? Ja to musím svedomať. Jej koniec. Ty si fakt toto si nepovedal? Tiši. No to si nepovedal. Ale sa potím. To si povedal. Ja si to neuvedujem však. Čo? Ja si to neuvedujem však. Ale nie je to povedal, je to povedal. Je to zapíja sa toto slovo. Už to chrátiť. No. Choď preč. Nie, poďte tak to zím. To je hajce. Ty si buzeráci to je. Čo? Ježišmaria. Dobre to je. Sorry. Ultra si možno. A povedali, že z tohto nič není. No, vidíš to, Nie? Jo, je megovka. Very hard, čeli. Pardon. Laco, zabijem ťa za to. Nie, prosím, ja už nie. Prečo? Brutálne. Toto by nikto neuverí. Nie, prosím, ani to nikomu neukáže. Kámo. Že to bude do archívu. Čo? Ja, ale... Každá natočím, čo ale... Čo vyskúša. Tak to nikomu nedáme. Fakt sa potíš, ak si... Vúca, ale... Už prestane. Haloška, to je? To bolo čo, kámo? Ja som to videl. To bolo niečo nestrašné, kámo. To strašné, brutálne práve, že... Také je to, že... Ale odtiaľ išiel ten smiech takto. A na mňa. Iba toľko, že... A myslel som sa No, nedá sa to vrať. A ešte to... Ja neviem, kámo, ako by som to išiel na rukách, keď minden geci.